No tak, dneska vám vysvetlí môj kamoš túto hru, ktorú budeme hrať. No, my hráme takú hru o skiny do 10. Keď ja napríklad ukážem nejaký skin, napríklad nejaký tento, a keď Filip ho nemá, Počkať, pozrime sa, či ho nemá. tak ja získavam bod. A keď Filip ho má, tak Nemám ho. Tak potom, a keď Filip ho má, tak potom získava tiež bod a ja nie. A takto sa hrá dokola do 10 a začínam ja a Filip je druhý, dobre? Dobre, tak teraz si môžeme vybrať Brawlera aj skin na ňo. Máš takýto skin? Nemám. Je to 1-0 pre mňa. Kúkni sa, ja. Ale môžeš si ho kúpiť, keď hneď teraz si ho môžeš kúpiť. Keď chceš. 64 gramov ešte. Tak teraz ideš ty, Filip. Toto nemáš 100%. Ale ty nám nevypýtačky, že ja viem. Počkaj, teraz sa ešte pozrieme, ako mám. No nie, ja mám len tento. Ja mám ešte tento aj. Aha, tak ja mám ešte tento aj. Ale ja som ho No, ja mám 25. Jeden je to. No. Teraz ty ideš. Brter. A musíš dávať aj také hociaké skiny. Aj rare skiny. A to není Certissimo Bravo Pass. Tak mne teraz spadlo z Megaboxu tento. Čo? Megaboxy sú vratené? Áno, sú v shope za free 2 Megaboxy, ty debil. Ty sa máš, že ti to padlo. Čo keď to padne aj tebe? A tebe to nepadne, lebo ty to máš. Tebe padne tak dislike vec. 6 gilov máš? No. Padne na to dislike veci. Co? Nie. 5. Už 5. No, tento pas jedno tie bolo. Aha. Prečo sa už to nesvietí? Tebe padlo len dislike, ktorého ja mám. No, veď ja toho mám na inom ešte. Dobre, tak ty si ukázal tento skin na Mortisa. No tak teraz idem ja. Áno. Je to 2-1 pre mňa. A ty to 100% tento nemáš. No počkaj. Nie, tento nemáš. A keď ti poviem, že mám. Ale nemáš. Počkaj, kde je Spajkoško? Ty máš na jeden Spike. Ty nemáš ani tento, bro, ani ten. Ale zase mám aspoň epic skin a ty ho nemáš. Ja mám fix skin. No ty si to. Pay to win. Dobre, tak Ideš ty. je to 2-2. Nepozeraj sa. Ona diela. Čak nemôžeš dávať tých brawler, ktorých ja nemám. Ale ja na ňo ani nemám skin a ja som len ukázal Brawlera, to sa môže. Nie, ale ja ho nemám a ja nemám toho brawler, takže to sa Dobre, nemôže. tak niečo iné. Dobre, dohodneme niečo. Toho mám. Ale... Kde si gold? Vidíš, nemáš. Ale zase mám ešte plus 2. Veď aj ja. No ja mám plus 1 a ešte tento, taký ten skin červený na inom účte aj ten bielý. No dobre, tak teraz... je to 3-2 pre mňa. Toto nemáš. Nie, šelinu máš? Bro.
to nemáš? Ale... To ja budem dávať mecha skiny. Mortisa už si dal, takže nemôže. Nie, mecha skin na Mortisa som ešte nedal. A Mortisa si už použil, to už nemôžeš použiť. Môžem ďalšíkrát tiež. Dobre, tak toho nemám, je to 3. Ja si už pripravujem brawlera. Nadia. Nemám. Nadia. Nemám. Feel the power of music. No a kúkaj, teraz je... to si prehral. Wanna fight the fang? Nie, počkaj, nie. Nie, už si ho dal. To je tvoj problém. To je tvoj problém, ale... Ale Filip, to je tvoj problém. Ty Nie. si ho dal. Nie. Áno. Môžeš si aj to zmeniť. Ale... Máš tohoto Franka? Sa mi zdá, že áno. Yes! Ja som to vedel, že nemáš tohto. A toho druhého máš. Počkaj. Filip, sorry, ale... Sorry. What? A potom vyhrám v tomto raunde. Ok, ale nebudeš mať ešte toho. Hej, A na to nie je prvom. fér, ty si zmenil. Ty debil. To nie je fér. Tak dobre, náš fus bolo 4-3. Pre mňa? Ja ti nedovolí vyhrávať. Koho si dal? Ja nemám skinotika. Ona dia. Čo? Ja ho nemám. Dobre, je to 4-4. Ale toto nemáš. Toto nemáš. Ale zase mám niečo iné. No ukáž buza. No ale to mám aj ja, bro. No to mám aj ja, však kúkni sa, čo si myslíš? No dobre, tak teraz si ja dávam skin, je to 5-4 pre teba, kľudne. Nemám. Ale tak ukáž. Ja som klikol na Piper, ty mi to neklikaj. Bro, a toto nikdy nebudeš mať, toto nemáš. Neviem, nejaký Mecha Edgar, určite chceš ukázať Mecha Edgar. Nie. Bro, kde je henta power level? Je to 5-4 pre mňa. Ona dia. Nemám, bro. Toto som kúpil za 10 000 takých jedných vecí. Mám tohto Karla. To už ukazuješ, jaký skin nemám? No, ja už ukazujem skin, bro. Ja už ukazujem. Si nejaký Mecha, áno. Je to 6-5 pre mňa. Teraz to bude 6-6. A nemôžeš znova Mortisa. Môžem, koľko chcem. Mortisa. Dobre, bro. Je to 7-6. Nie, teraz som ukázal skin Dobre. 7. Dobre, 7-7. Prepáč, Leona.
Ty ho nemáš. Ty sa mi zdá, že ho mám. Nemáš. Možno. On mi stúpa mi svojou špinavou podoškou na moji vankušku. A na maminovi si sa takto postavil. No tak poď. To ešte posral. To nemáš. Možno mám, možno. Áno, ja ho mám. Ne, nemám. No tak ukáž svoju Jessinu. Mám hovno Jessinu. No počkaj, je to 8-7 pre teba teraz. No. Ideš. Mona diela, bi. 8. Mon diela, mon diela. Ben. Počkaj, možno. Maxku máš na 11. Podľa mňa. Čo? Maxku máš na 11. Nie, mix mám na 7, sa mi zdá. Víš? Ja som určite mal tento skin niekde na nejakom účte. Dobre, je to 9-8 pre teba. Bro, ja ho nemám. Tak si ho teraz... Ty si ho kúpil? Ne. Idem ja. To je 10-9 pre teba. Vyhral som. Počkaj, ešte nie. Ešte možno nie. No, už som vyhral. Choďme do 15. Je to 11-9 pre teba, choďme do 15. Ok. Prečo som hneď neukázal napríklad tento skin? 11-10. Nemám. Teraz prepáč mi, že to musím robiť. Ja toto nedám. Niekoho srdža si dá. To nemáš. Neviem, je to 12 pre teba. Ale ja si neviem. Mon, dielam. A toto nebudeš mať. No, ty ukáž čo. Dobre, to nemám. Prepáč, ale kde je hen ten barloško, tu si? Toto nemáš? Mám. Počkaj, mám ten skin. Mám. Počkaj, teraz sa za chvíľku vrátim. Nie, ty si ho kúpíš. Nie, zasúva. Ty si ho Nie, kúpíš. počkaj. Bro, ty ho nemáš. Počkaj, ja som len ukázať toho Barleyho. Aha, počkaj. On je za 39 gemov. Áno, ja viem, ale to nepotrebujem, počkaj chvíľu. Pozri. Aha. Ale tento účet neplatí. Platí aj tento účet. Kde je ten Barley? Tu je Barley. Ale Ale tento neplatí. Platí. Neplatí. Platí. Lebo len na telefóne platí. Dobre, tak je to 13, 11 pre teba. Ideš. 13, 11 pre teba. Reporter. Ty sa. 13, 11. Teraz ja teba ďalší krát vyhrám s ďalším skinom na Karola. Dobre, to nemám. Bro, ale to ma nezaujíma. Ty si taký dislike, že nemáš ani toto. 14, 12. No poďme na to. Nemám ten skin, ale zas ty nemáš. Mandielat, no. Genita.
Určite to nemáš. Som vedel, že tento máš, ale tento asi nemáš. Vidíš, nemáš. Počkaj. Hej, máš? Je to 15. Yes! 13. 15, 13. Teraz toto nebudeš mať. Počkaj. Tento ti padol, takže tohto nemáš. Filip, sorry. Ale ja mám obidva. Vidíš? Vidíš? No, ty si sa pomýlil. Čo, ukáž. Ty si sa pomýlil, vidíš? Mám si dať, že tohto nemám. Vidíš, ty si sa pomýlil. Vidíš, ty si daj. Ale už nemôžeš. No dobre. No ideš. A tak ja môžem zmeniť ten skin na Nitu, lebo aj ty si menil. Takže Ja som nemenil. Áno, raz. Ja som ti len... Nemenil som. Menil. Ja som si ho dal naspäť. Ja som len ukazoval skin. Na Broka tento nemám. Ale pozri si, vieš A toto. nemáš ani tohto piano Edita. No viem, zas ty nemáš tento skin. Ale ja nemám Leona, takže nemôžeš dávať Leona. A ty nemáš Leona. Ty si taký noob. A bro, kúkni sa na môjho frenda, ktorý je Sigma. Namiesto od teba, kúkni. Vidíš, koľko má malo trofej? Počkaj. Vidíš, ako sa volá kokot? A má tak málo trofejí a má na Leona rang 30. No však to je kokot. No ide mi. No ideš ty, lebo... No ty si hral. Bro, kde je môj postihnutý Terio? Vidíš, nemáš nič. Tento je najvzácnejší, tento vzácnejší skin ako ten Adamový, vieš, ten Edgar. Ty máš bravo pasky, tá... Nemáš toto, na teba som zabudol. Koľko je to? Už je to pre mňa, ja som už vyhral. A ja nemám Ember. A ty si... Bro. No čo, komu? Ale ja som už vyhral dávno. Hra sa ďalej. Nemáš toto. A ty nemáš, vieš čo, bro. Ty nemáš ani toto. Ty nemáš toto. A nie, máš, mením. Toto nemáš. Možno. A toto? Nemám, ale už nemôžeš zmeniť. A ne, toto nemáš. A ty si to menil viacero. Ja som ti len ukázal, že aké mám. Dobre, počkaj. Dneska pranie. A ty si taký dislike, že nemáš ani toto. Jo! Bro, to je Adam alebo SK spranie? Dneska pranie. Má Kenji, on si ho kúpil. Nie, za kredity získal a už má na ňo 18. rank. Ja mu ukážem, ja príjma, že som Sigma. To je možno Adam. Ešte dávaš na 4. Jej, SK správne si ma dal za frenda. A koľko má on trofej? Ja mám 18 000. On chce, aby som si dal Meg! Wait a minute, by the way. Môžem povedať vnímať za kartošku. No my ideme teraz hrať s novým friendom, ktorý má Kenjiho. Ne, mne zničili toho botička. Ne. No, je taká dislike. A ja som ešte väčší možno. Yes! Ja som mu zase väčší Sigma. Ja som obranca, ja to sa. Mňa nezabíja už nikdy v živote Mortis.
Mortis, debilčan. Yes. No. Buona Dio. Takže som vyhral v súťaži s kinou. To vie snáď každý. Jej. Ja som vyhral. Eska správne nahrávam ti a ty strieľaj gól. Nedal. Eska správne dislike. Aspoň väčší Sigma ako ty. Nie! Veď má 2 účty a má 3 na kouta. Ale kód je easy pašnúť. No tak pašni si kouta. A predtým bol easy, teraz už není. Ja idem Mortisa. Ja idem Mortisa. Nie, ja idem Mortisa. Tak ja idem Ríčka. On dáva ešte Šelinu, že nice. Máš koľko skinov pre Bána Mortisa? A ty si dislike, ty si každý Bravo Pass kúpuješ. Nie každý. Ktorý si nekúpil, povedz. No, vtedy, keď si začal hrať. Odvtedy, keď som začal hrať, veľa báza som nekúpil. Ja som hral vtedy... Báza si kúpil. Nie, ale ešte predtým Bravo Pass báza. Ešte ten prvý, pamätáš? S tým takým červeným. Ja som vtedy už hral. Ja? Áno, toho som nekúpil, potom WoW som nekúpil, Fenka som nekúpil. Nič som skoro nekúpil, pravde. Ty si už kúpil nejak 4 Bravo Passy a viacej. No, ja som kúpil nejak 8 maximálne. No, max je veľa. Ty si taký... Nie, však som ju zabil. A vy strieľate gól, keď to nedáte, tak ste najväčší dislikeova na svete. Vidíš, ty si ešte horší. Jak sa môcem cípnúť kvôli nejakému blbému typkovi? Zase som lepšie Riko než ty. Nie, práve že horší. Ty nemáš ani na Rika Star Poweru. Mám Rika Star Poweru, aby si vedel skôr ako ty. Ja mám Star Poweru na Rika. A ja som povedal, že som mal Star Poweru skôr ako ty na Rika. Lebo ty si Riko Sigma. No, dislike Sigma. Nie. Ježiši, s tým sa nedá hrať. Vidíš, jak som dal 7 kg od vás zobrete. No lebo, vieš, Mortis je lepší. No teraz všetci chcípnú, lebo ja som bibinčka. Mahienka na 10. A 500 trofej, presne. A ty si jak dal všetkých 500 trofej presne? Niektorých, ale už nemám, lebo niektorých, no skoro všetkých som dal už nejak na 506, na 510, na 530, na 600. Ale ten svoj posledný kokot, my teba zabijú. Ty si najväčší na svete. To skôr ty, vidíš, čo kopnú nejaké melody. No ja som to zase uchránil namiesto teba. Nie, vidíš, dali nám druhý gol, ty si to neuchránil. Aspoň som to trošku. On naučil like kudos za to, že si dislike. Za to, že som Sigma. On sa laguje. Kto? Čo to tam napísali? Kto sa laguje, ty debil? Čo to tam napísal? A kto? Ja som SK Spranie. SK Spranie?
Iska praní, nie eska praní. A ten služ má úplne to. No, pap, hej. Ja nemal Kenjiho. Ten stůl! Ako to zachránil? Ako zachránil to ten stůl? Sa svojou ultinou, ako? To bolo taký pekný. Zabil som Kenjiho, potom som išiel také slovečko a... Stu to ochránil. Áno, ochránil som to. Víš? Nie Kenji. Ochránil Kenjiho. Áno, som si som zabil toho Kenjiho. Nemohol si to kopnúť, nemal som streliť. A gadget som nechcel kopnúť. Aj tak by mi to nestihol na výstrelu. Zakazuje dislike. Ja som tu Willov zabil ako nejakú debilku. Ten Kenji ma zabil. Welcome. Rýchlo, odkopni to do prdele. A on čo robí? Eska prdel. Dneska prdel. No ešte ukazuje like, bro. Dislike. Ten Stu a Sigma. Môj trošku. Monadiat. Dila. Bang. Ja už nehrám. Kvôli tebe. Wow, a to si ešte väčší dislike. Bravku! Ideme Mortis vs. Mortis. On je dislike. Ja mu teraz ukážem, to je Sigma. Neni, kde si tu, Neni? Ešte ty dislike a ja dislike, ja sa ku vám pripojím. Ja som mám vedel prima. Za to, že som ti zavrieska, čakaj, ty mi zavrieska. Čo ťa bolí? Si taký blbec? Gadget nie utupí. A čo ešte používa gadget len na jedného typka do problému? Na čo? Na dvoch aspoň. Alebo na troch. Ešte, a to bol na double kill. Ale dal si jedno kill. Mňa zabili pred mojou ultinou, lebo som ju mohol. Áno, správne, správne. On mi ukazuje, že som dislike, to on je dislike. Eska spranie je dislike. Nespranie, eska pranie. Si jedna Mortisa zabil, wow. Si taký dislike? Oh. Však ty nevieš ani, kto je Mortis. Preto. Ja som debil. On ukážu... A prečo vy týmujete, on ti ukazuje like a mne dislike? A
A teraz si dám El Primanie. Nie. Nie. Kamu čo použiť gadget? Som dobrý s neným. Ty si taký... Tak si mohol dať free goal. Nie, kebyže sa trafím v toho do Gina, tak ja by som mal double. Vidíš, ani on sa netrafil do prázdnej. Vidíš? Ďalší krát. To je ťažké. To on je dislike. Teraz. Oh, yes!